a prišiel som porozprávať niečo o Angulare, o technológii od Google, JavaScriptovom frameworku. Keď je tu vás toľko, ktorí s ním viete robiť, keď budem rozprávať hlúposti, prosím, nikomu to nehovorte, nechajte si to pre seba, chcem vyzerať múdro. Čiže... Hej, technológia zlyhala. OK, najprv to som ja. Som povedal, moje meno je Ruž Lejko, študujem na strednej priemyselnej škole elektrotechnickej, na Plzenskej, veľmi dobrá škola, odporúčam. Čo robím? Som programátor, robím frontend, backend, rôzne technológie, čo mi príde. Som veľký IT fanúšik a nebol by som, aký som sa nepochválil, že som pred pár dňami vyhral celoštátne kolo. Dávam grafika. Čo ho menovať? Čiže toľko o mne. To je taký pekný obrázok, ktorý ale vôbec nevidno. OK, tak už k Angularu. Čo to je Angular? Ja keď som prvýkrát sa vôbec dostal k tomu, čo to je, tak mne to pripadalo strašne záhadné, zaujímavé, robilo to veci, ktorým som absolútne nerozumel. Ale aj tak mi to prišlo úplne super. Nejaká definícia hovorí, že je to JavaScriptový frontendový MVC framework. Veľa múdrych slov. Na čo sa to používa? Na single page appky. V podstate na veci, ktoré jednoducho povedané nenútia váš browser refreshovať pri každej zmene stránky. Čo Angular zabezpečuje je routing pri klasických, ja neviem, keď ste si kodili Ajaxové stránky, tak sa ten obsah načítaval dynamicky, ale keď user dal shiftku späť, tak to zmenilo úplne niečo iné, išlo to 10 krokov dozadu. To zabezpečuje Angular. Ďalej, ktorá je to vec, nejaké cally na API a načítavanie tých viewov. Musím povedať, že ja som človek, ktorý si dá dosť záležať na tom, ako ten kód potom vyzerá, ako to celé funguje, či to má pekný flow alebo tak. Že Angular je veľmi pekne navrhnutý a keď sa trochu snažíte ten kód písať, tak sa to dá napísať naozaj veľmi pekne. Tam, že HTML extension, to je tak v úvodzovkách, lebo nie je to HTML extension, je to JavaScriptový framework. Ale čo to robí je, že to v podstate učí HTML nejaké nové veci. Vidíte o chvíľu, o čom hovorím. Ako posledné mám písané Full Package Solution. A je to framework, ktorý vás nenúti stiahovať nejaké ďalšie frameworky, ďalšie kódy. On v podstate vie všetko, cez DOM manipuláciu, cez načítovanie tých viewov, routing a milión ďalších vecí. Kto Angular vytvoril? Meno tohto typka je Miško Hevery. Myslím, že sa píše Miško snáď úplne všade. Je to chalan, alebo pán, ktorý robí v Google. Celá táto technológia je vyvíjana pod Googlom, nie je to ako väčšina takýchto frameworkov, ktoré sú vyvíjane len nadšencami. Toto je celé vyvíjane a udržiavané v Google. Angular vznikol v nejakom roku 2009, aspoň taká jeho prvá verzia alebo idea. Čo robí Miško Hevery v Google, tak on pracuje hlavne ako nejaký code tester alebo manažuje testovanie toho kódu na úrovni celých tímov. A predtým pracoval v spoločnostiach ako Adobe, Sun Microsystems, Intel a Xerox, čo sú celkom zvučné mená. OK, čiže prečo použiť AngularJS, prečo sa s tým vôbec zapodievať? Jak som vravel, je to veľmi pekné. MVC done right. Má to veľmi peknú štruktúru, pekne oddelené jednotlivé moduly. Čiže nič sa tam s ničím nemieša. Pokiaľ máte na backende nejaké restovské API, či už nejaké PHPčko, alebo Node.js, alebo neviem, whatever, tak toto je k API, k takému restovému API ako stvorené. Two-way data binding. To je vec, ktorá je podľa mňa na tom Angulari úplne najefektnejšia. O tom budem mať ešte zo pár slajdov, čiže to zatiaľ preskočím. Angular funguje na dependency injection, čiže všetky moduly alebo všetky veci, ktoré robia niečo iné, sú napísané samostatne a potom sa navzájom používajú. Využíva sa tam znovu použiteľnosť kódu, čiže nemali by ste mať nejaké duplicity a všetko by malo mať teda nejaký dobrý tvar, bude to dobre vyzerať. OK, direktívy. Direktívy sú vec, čím si ten Angular zabezpečuje, že ten kód bude vyzerať pekne. Keď
ste robili to načítavanie viewov cez jQuery alebo cez také niečo, tak tam ste museli manipulovať priamo s domom. Či už nejaké document.getElementsById alebo niečo. Tak to už je taká priama manipulácia s domom, kde cez ten JavaScript musíte pristúpať do toho HTML a teď, čož nie je veľmi pekné. Angular toto rieši, je to veľmi pekne vyriešené. Works out of box. Angular stiahnem, inkludnem tú libku do HTML a ono to funguje. Nepotrebujem žiadneho veľa toho boilerplate kódu. Hej. Žiadne nastavovania a tak, proste to tam dám, napíšem, že ng-app a hotovo. A ten posledný bod, žiadna špinavá dom manipulácia, to už som vlastne vravel. OK, k tomu data bindingu, lebo to je veľmi dôležitá vec pri tom Angulari. Čiže ten one way, to je ten klasický, ktorý sa používa pri normálnych, kvázi statických stránkach. Čo sa deje? Model, ako data z databázy, sa načíta sa nejaký template, nejaké to HTML, ono sa to zlúči, tie dáta sa dajú do toho templateu, z toho je nejaký výsledok, nejaký view, ktorý sa nám načíta a stránka je hotová, stránka je statická, hej, nič sa potom nemení. Na rozdiel Angular má svoj koncept, má to two-way data binding. A čo to robí? Existuje view, existuje model, a existuje template. Rovnaké súčasti ako pri tom predchádzajúcom, akorát to funguje trošku ináč. Ak mám vo viewve zobrazený nejaký model, čiže už nejakú hodnotu tej premennej, tak pri každej zmene tej danej premennej sa zmení ten obsah automaticky. Nemusím dávať žiadne, písať žiadny kód, že ak sa to zmení, tak to zmeň a teda. Čiže pri každej zmene nejakého, dajme tomu, obsahu inputu v HTML-ku sa automaticky zmení obsah tej premennej, ktoré je to nabindované aj v tom JavaScripte a naopak. Ako náhle sa mi zmení obsah tej premennej v JavaScripte, dajme tomu sa vykoná nejaký API call na nejaký server, prídu mi dáta, tak to sa uloží do tej premennej a automaticky sa mi refreshne ten view, čiže sa mi obnoví nejaká tabuľka, pridám do poľa ďalšieho užívateľa a automaticky mi tam vyskočí riadok. K tomu mám na konci pripravené nejaké demo, čiže to si potom aj živo ukážeme. OK, dependency injection. Čo to je, určite všetci viete. Čiže mám tam, že Angular sa stará o dependency injection. Na tom je pekné, že nemusím v podstate nič z toho riešiť, žiadne nastavovanie, nemusím riešiť, kde tie jednotlivé komponenty existujú v tom systéme. Angular sa o to postará. Mám tu potom dva príklady, už nejaké definovanie tých kontrolerov. To som len chcel ukázať taký ten praktický hint. Rozdiel medzi týmto a týmto je ten, že tu tomu Angularu aj hovorím, ako sa tie jednotlivé komponenty volajú. Tu mám napísané tie stringy, úplne rovnaké. To je čisto len taká rada do budúcna, keď budete skúšať Angular a budete potom minifikovať svoj kód, tak nejaký ten minifier.js vám toto premenuje najskôr na nejaké A, B a tak ďalej a nebude to fungovať. Keď to napíšete takto, tak aj keď tu bude AB, tak to bude fungovať. OK, čisto Angularová vec, scope. Čo je scope? Mám tam definíciu, že data model. Scope je často sa na ňu pozerá, dajme tomu, ja keď som prišiel PHPčka, tak som na tú scope pozeral ako na kontroler. Je to niečo, čo obsahuje nejaké metódy, ktoré mi ovplyvňujú ten model, ktoré ovplyvňujú tie dáta. Scope v rovnakom ponímaní ako v JavaScripte existuje globálna scope a potom lokálne scopy a lokálna scope dedí od globálnej. Takisto to funguje v Angulari, akurát to sú rozdielne scopy. Fungujú rovnako, ale nie je to tá istá vec. Premenné z jednej do druhej nie sú prístupné. Keď v Angulari napíšem, budem sa snažiť požadovať nejakú globálnu scope, tak to nebude fungovať. Takisto ekvivalent ku globálnej scope je v Angulari root scope. To si potom ukážeme aj na tom konkrétnom príklade, aby ste to potom viac pochopili. OK, tak ako v Angulari echujem, hej. To, čo je hore, ten názov, teda tie zátvorky, expression zátvorky, to priamo píšem do HTML.
to expression je už názov nejaký premenej. To napíšem do toho HTML, pri načítaní toho HTML ten Angular zoberie celý ten kód, parsne ho a nahradí to. Ak sa takáto premena v tej danej scope nenachádza, v danej scope, v ktorej som, tak nehodí chybu, ako by to urobila väčšina jazykov, nenapíše nič. Nezobrazí ani chybu, ani prázdny string, ani nič. OK. Teda tie filters applicable. Také expressiony môžem nejak upravovať. Tie filtre sú niečo podobné, dá sa odkazovať na PHPčko, ako funkcia napríklad str to upper, hej, že chcem zmeniť všetky písmenka v danom stringu na veľké. To robí presne filter. Filter berie výstup z tej expression, nejak ho upraví a vráti ho v podstate. Filter 2 berie výstup z toho filtra 1, zase ho upraví a zase ho vráti. Mám tu, že to má nejaký flash efekt. To je vec, ktorá sa teda nechce nikomu stať. Som vravel, to čo je hore, tie dvojité zátvorky, expression zátvorky, to píšete priamo do HTML a potom je to spracované alebo kompilované tým Angularovým compilerom. Problém je, keď máte nejaký index a načíta sa vám HTML a ten script, tá Angularová knižnica sa načíta neskôr. Dajme tomu o pol štvrť sekundy, tak ten vidíte bliknúť toto, čo je tam, lebo klasické HTML to len vypíše, a Angular to ešte neparsol. Čiže to je taký problém, kedy to by sa nám teda nechcelo stávať, teda nemalo stávať, čiže dá sa to nejak takto obísť. To, čo vidíte, to ng-bind, to je direktíva, k tomu sa ešte dostaneme, o tom je ďalší slide. Expression je zase názov tej istej. To robí to isté, akurát, že to čisté HTML to samozrejme nezobrazí. A keď sa to parsne, tak obsah tej expression je vlastne hodnotu, teda value toho divu. OK, ešte niečo o filtroch. Som v podstate všetko porozprával, ale OK, každý ten výraz, každá tá premena, či to už je pole, string, alebo neviem, integer, float, nejaký objekt, všetko sa tam dá upravovať. Môžem dať koľko filtrov chcem a takisto tým filtrom môžem predávať argumenty. Tak je v tom prvom riadku filter dvojbodka argument 1, dvojbodka argument 2 až po nejaký argument n. Hej. Čo ten filter robí? Jednoducho zoberie tú hodnotu, ktorú vráti expression, nejak ju upraví podľa seba, ja neviem, zmení všetky písmenka na veľké, alebo tam dole nejaké príklady. Napríklad tam dám nejaký timestamp, určím tomu formát a vráti to dátum, hej. Toto sú nejaké filtre, ktoré sú v Angulari od začiatku. Alebo limit tu, napríklad obmedzi ten string na nejaký počet písmen. OK, direktívy. Čo sú direktívy? Direktívy sú v podstate taká, tu mám to extension of HTML. Direktívy je angularovský spôsob, ako to HTML naučiť nejaké nové veci. Direktívou môžem povedať konkrétnemu divu, aby sa opakoval toľkokrát, koľko záznamu mám pre ňo v poli. Čiže keď daný div reprezentuje nejakého užívateľa, kde mám zobrazené jeho meno, fotku, whatever, tak koľko tých užívateľov mám v poli, toľkokrát to ten Angular tam dá to divko. Pomocou tej direktívy. To tiež bude v príklade. Pomocou direktív sa dajú vytvoriť celé elementy, čiže môžem si vytvoriť element Jerbužlejko, to bude určite super. Dá sa to použiť ako atribút, čo je klasický ako class ID, alebo ešte ako CSS-ková trieda. To som v živote nepoužil, veľmi sa mi to nepáči a práve v dokumentácii je napísané, že by sa to veľmi nemalo používať, čiže nie som si celkom istý, prečo to tak je. Asi kvôli nejakým validátorom. OK, čiže to pridáva nejaké špeciálne chovanie, nejaké jeho vlastnosti tým DOM elementom. Čo mám tu dole, idem od konca, ng-click. Tak ako v jQuery môžem bindnúť na nejaký element onClick, tak to isté robí ng-click. Do toho ng-click to je atribút, do toho môžem napísať, či už nejaká premena sa rovná niečo, dajme tomu, že users count sa rovná 4, to v aktuálnej scope nájde premenu users count a nastaví hodnotu na 4. A
Alebo tam môžem volať nejakú metódu z aktuálnej scopy. Ja neviem, save user, hej, a tá potom vykoná ten API call na backend. Edge bind sme si ukázali pred chvíľou, sa používa proti tomu flash efektu. A čo je ng model, to je možno najzaujímavejšia z tých všetkých. ng model robí to, že nastaví aktuálnu hodnotu toho elementu, pri inpute je to nejaká value, pri textare je to čo je medzi zátvorkami, nastaví do premennej v aktuálnom scope. Že vytvorí to premenu v tej scope a hodnotu jej priradí tá, ktorá je, dajme tomu, v tom inpute. Ako náhle ja zmením hodnotu v tom inpute, zmením tam, napíšem nejaké písmenko alebo niečo, tak je to nejaký javascriptový event, ktorý zmení hodnotu tej premennej v scope. Tiež budeme si ukazovať. OK, čiže moja prezentácia nie je veľmi dlhá, ale mám podľa mňa celkom zaujímavé demo pripravené, čiže rád by som ho ukázal. OK, čiže prvý príklad ukazuje two-way data binding. Neviem, či tam vidíte ten input. To slabé je tam. Ukážem kód. Tu hore je input, ktorý má nastavený ng model a názov tej premennej, do ktorej sa má tá hodnota toho inputu uložiť. Potom je tam napísané myText, za tým je nejaký paragraf a v tom sú tie zatvorka, názov toho ng modelu a zase zatvorka. Ukážem aj kód. To len takto. OK, tu je napísané, že ng model rovná sa name a tu v tomto paragrafe je už len myText dvojbodka. Tam tú zatvorku, name, zatvorku nie je vidno, pretože Angular to už spracoval, čiže tie zatvorky si to odtiaľ zobral. Takže pre efekt, tak to je pre mňa, to bola tá najzákladnejšia vec Angularu, čo bolo pre mňa zaujímavé. Takže ako náhle ja sem niečo začnem písať, nebude to fungovať. Sekundu. Hej. Sekundu. Že vraj Macy nemrznú. Ako vidíte, Macy mrznú, tak prestala fungovať klávesnica. Daj mu čas. Tu. Pauza, až opravím počítač. Nie. Neviem, jak tam pauznúť. Dá sa na to videa. Macy sú rýchlo, to počkáme, neviem. On to bude musieť strihať niekde, vieš, že sa... Rýchlo pauzný video, Martin. Už to necháme aj s tým. Nech to je autentické, vieš. Vystrihneš to. Tak dajme začať zoznamovacie kolečko. Lebo je tu veľa nových tvári. Každý povie, ako sa volá a čo robí. Však podľa mňa fakt veľa nových tvári. No veľa. Ja by som to spravil určite. Dáme si počas prestávky. Dobrý nápad. Miešať, prepáč. Ja dobre, vstúpim do toho. Povedz to, prosím. Počuť, to je, to už naštartuje, tak asi naštartoval. Dobre, dáme len rýchlo také, akože my sa tu skoro všetci poznáme, respektíve táto polka sa pozná, táto polka sa až tak nepozná. Takže za týchto 15 sekúnd, keď to naštartuje, skúste len chalani, napríklad vy, čo ste tu, povedať, že odkiaľ ste, čo robíte, akým technológiám sa venujete
Lebo tento event je o zoznamovaní sa ľudí vlastne s rovnakou profesiou alebo s podobnými skúsenostiami, znalosťami, takže neviem, komu dám slovo. No, čaute, my sme z firmy BART a tak nejak náhodou sme sa tu dneska objavili. A zaoberáme sa rôznymi webovými technológiami, počnúc PHPčkom, Pythonom, Angularom, Fluxom, Mongom a tudi. Ale som počul. Oni robia veľké projekty, ja som o nich počul. No. Čo ste spravili? Napríklad portál letenky.sk. Je toho veľa, ale tak... Doktor má stránku, teraz sme spustili e-shop, no. Exishpora, to je staré. Najlepšie, keď si kliknete na www.bard.sk a tam si pozriete referencie. Alebo chalani, poďte niekto od vás tu mám, ale skúšajte, je tam mikrofón, počkaj. Takže povedzte, odkiaľ ste vy, čo robíte a... My čo robíme? My sme z Bardejova chalani, asi jediná firma v Bardejove, čo tak, že programujú. Tak, no, my sme Nete, Nete Framework, čiže PHPčkári. Voláte sa ako firma? Vein, firma Vein, máme. No, tak ako vravím, čiže Nete Framework, takže kolegov si tu na, jeden frontend, ďalší backend, takže tak vravím, väčšina PHPčko, JavaScripty, jQuery a tým pádom, že chcelo by to niečo na frontend trošku vylepšiť, tak preto sme prišli tu na, že Angular popočúvať, že čo nám to prinesie, že čo asi by to mohlo priniesť nové do našich projektov. No z projektov, tak náš najväčší projekt je vlastne naše CMS-ko vlastné, ktoré sme na Nete vybudovali, ale asi nejaké 2 roky sa to robí. Stále sa to nejako vylepšuje, teraz sme to redizajnovali, tiež responsivita a také veci, takže niečo s tým. A z vlastných projektov mailing systém napríklad nejaký sa vyvíja momentálne, takže to je ešte také ešte v plienkách, ale pomaličky sa to bude publikovať, takže možno, že niečo potom pustíme aj my do éteru. No a tak nejako, chlapci, čo mám ešte, také zaujímavé. Jasné, na stránke tiež nájdete všetko. Tak robia sa kadejaké projekty, také pekne zaujímavé, čiže aj hlavne tie projekty na mieru, takže máme rôzne systémiky, nariadenie dopravy, CRM systém nejaký menší pre väčšinou západniarské firmy, takže pre nich predsa len tam to trošku viac funguje. Ale aj v Košiciach napríklad pre Lupo Automotive, keď môžem spomenúť firmu, hej, tam sa teraz robí systém na cestovné výkazy, hej, proste stúpa im počet zamestnancov, tak jednoducho treba to nejako zefektívniť a znižiť chybovosť a tak ďalej, takže na to sa navrhuje nejaký systém a tak podobne. Funguje, môže ísť. Už to asi pôjde, čítať? Dobre, zatiaľ díky. Budeme pokračovať zase do prednáške. Keď sa Mac sekne. Čo bude za chvíľu? Dobre. OK, som späť. Ale... ready? OK, čiže naspäť tomu príkladu, teraz snáď pôjde. OK, čiže ak som vravel, keď do inputu niečo napíšem, je to nejaký javascriptový event, to vyvolá nejakú akciu, aby to v tom scope, teraz to len v scope, zmenilo tie dáta v tom objekte a Angular ich rovno vypíše v tom paragrafe. Nezahrňa to žiadny kód. Toto tu celé, tak môžem ukázať. Toto je celé, hej? To nie je celé, počkať. Toto je do zložitejšieho príkladu. Čiže jak tam je vidno, keď teda to je vidno. Ešte trošku. Už sme starší pre nás nevidiaci. Čiže ten input má nejaký ng model s názvom name a ten paragraf v podstate cez tú Angularovú syntax ja vypisujem obsah tej premene name z aktuálnej scopy. Daj si bližšie mikrofón. Čiže to je taký ten najjednoduchší príklad. Zahrňa to, napísať tam ng model, ten dáte zátvorky name a ešte do body napísať atribút ng API, aby ten Angular vedel, že sa má v podstate zapnúť.
OK. Potom tu mám taký zložitejší príklad. Nie, to je veľmi pekné, ale funguje to, dúfam. OK, čiže poďme sa zaoberať najprv tú tabuľkou. To je tabuľka, to je klasická HTML-ková, s tým, že každý jej ten riadok, každé to tr, tam je dynamicky pridané pomocou z toho poľa z tej scopy. Ukážem rovno v kóde, lebo to sa ťažko asi predstavuje. OK, čiže nejak takto vyzerá, hej. Pole, každý objekt má nejaké idečko, má meno, má e-mail, má nejaké tam ďalšie údaje, hej. Jak to vyzerá v tom kóde? Vyzerá to takto. To ďalej za tým neriežme. Atribút ngRepeat hovorí, že pre každého usera, to je niečo ako for each PHPčku, v tom poli users má vykonať celý ten trh odtiaľ až potiaľ, hej. Čiže každé to td bude mať inú hodnotu. User.name bude mať hodnotu toho tej aktuálnej iterácii toho objektu. Okay, dobre. Na stránke je formulár, klasický form, tu je jeho kód. Teda zabudol som ešte povedať hore, aby som teda povedal Angularu, v ktorej scope pracujem, tak tam mám napísané ng-controller rovná sa users controller. Controller je v podstate len nejaká funkcia, ktorá sa vykoná a priradí do toho aktuálneho scopu tie metódy, čiže to je v podstate z toho scopu sa stane ten controller taký. Definícia toho kontroleru vyzerá nejak takto. Čiže to app, počkaj, najprv ukážem. OK, ale ten prvý riadok si nevšimajte. Ten tretí riadok. Musím vytvoriť v Angulari nový modul. Čo je nový modul? Modul sú nejaké keby logické časti tej mojej aplikácie. Môžem to rozdeliť, ja viem, všetky kontroly dám do jednej časti a všetky nejaké factories alebo services dám do jednej časti. Logickejšie je však to rozkladať, dajme tomu, že všetko, čo sa týka užívateľov, dám do časti užívateľov, čo sa týka kategórií, dám do časti kategórie. Čiže to prvé názov ten prvý string je názov tej mojej aplikácie. Ten musím napísať sem do HTML tagu. ng-app rovná sa ng-example. Aby Angular vedel vlastne, že má začať pracovať. To, čo je tu, to už načítavam dodatočné moduly do toho Angulara. ng-route je modul originálu Angularu, akorát to bolo rozdelené pred pár verziami, lebo nevždy sa používa. Ku routingu sa dostaneme potom neskôr. OK, čiže chcem vytvoriť nový kontroler. Niečo, čím bude ten view komunikovať. Čiže mám nejaký users controller, do neho pomocou dependency injection, pomocou toho Angular injectoru si inkludnem scope, to je premena, do ktorej uložím všetky tie parametre aktuálnej scopy a všetky tie metódy a users factory. Tomu sa potom neskôr. Chcel by som sa dostať k tomuto tu. OK, čiže do scopy uložím nejakú metódu, ktorá má názov, že add the user a beriem nejaký parameter new user. Čo vytvorím? Vytvorím nejaký objekt, ktorému nastavím parametre a dôležité je tam potom tento riadok. Scope users, to je pole, ktoré obsahuje všetkých užívateľov, ktoré sú v tej aktuálnej tabuľke. To, že tam pridám nový objekt do toho poľa, automaticky, keďže som zmenil nejakú tú hodnotu toho users a to je cez tú direktívu ngRepeat napísané v tej tabuľke, tak ono vie, že pre každý objekt alebo pre každý prvok v tom poli má mať jeden riadok. Čiže ako náhle pridám ja do tej javascriptovej premennej
nejaký objekt, nejakú položku, tak ono to reflektne v tom viewer. Chcem si to ukázať. Okay, čiže ako náhle ťuknem, tak ono to automaticky pridá riadok. Tu pod tým mám aj vypísanú JSON štruktúru to v JSON formáte a tu na konci je pridaný ten nový záznam. Čiže bez niečoho, aby ja som manipuloval s nejakým domom alebo riešil niečo konkrétne s tou tabuľkou, ja som len upravil tú premenu, upravil to pole, do ktorého som pridal ďalší záznam, ďalšiu položku a Angular sám pridal nový riadok do tej tabuľky. OK, čiže tu je vidno na tom batone, teda batome konkrétne, čiže na nejaký jeho klik som použil direktívu ngClick, som pridal nejakú novú vlastnosť, že na klik na ten element sa má vykonať metóda addTheUser z aktuálnej scopy a má sa tomu predať premena newUser. Premena newUser nebola nikde definovaná, ale teda nebola nikde v JavaScripte definovaná. Bola definovaná len tu, v tom formulári. Pomocou direktívy ngModel. Čiže každý ten input je nejaký prvok toho užívateľa, hej. Prvé je ngModel na newuser.name. Do toho ngModelu môžem zapísať len jedno slovo, bude to premena. ngModel.name, teda newuser.name, čo vytvorí sa objekt, takisto môžem manipulovať aj s poľom. Čiže pri kliku na ten element sa zoberú aktuálne hodnoty, zoberá aktuálna hodnota toho objektu newUser a predá sa tej funkcii. OK, ten button, že remove, ten funguje úplne rovnako. Pri kliku na ten button sa vykoná funkcia remove button, pošle sa tej funkcii idečko, to prebehne nejakým cyklom, ako náhle nájde v tom poli, zase v tom scope.users, v tomto tu poli, ktoré už je ale potom zmenené, keďže sme pridali niečo, ako náhle nájde rovnaké idečko, ja ťuknem a ono to vymaže. Zase nemanipulujem so žiadnym domom. Ďalej mám tu nejaké tlačidlo mark alebo unmark. To robí to, že v každom tom objekte, každému tomu užívateľovi zmení len ten parameter, ktorý je dole, buď na true alebo false. Keď na to ťuknem, ono sa to pekne podfarbí, keď ťuknem na unmark, zafarbí sa to. Môžete si všimnúť, že ja keď ťukám na to tlačidlo, tak ono sa mení sa vlastne jeho obsah. Nemení sa len ten text, mení sa celé to tlačidlo. Ukážem to v kóde. Hovoríme o týchto posledných dvoch. Zase tam mám nejaký button, mám na ňom ngClick, mám na ňom, že ak sa na ňo klikne, vykonaj metódu markUser, predaj tomu nejaký parameter, nejaký argument, v tomto prípade je to user.id. Ak som vravel o tých scopoch, tak niektoré direktívy v Angulare vytvárajú nové scopy, niektoré nie. Taký ngRepeat napríklad vytvára novú scope, tu. Čiže v každej tej iterácii je to vlastná scope, keďže to user sa rovná niečomu inému. Čiže user ID bude vždy nahradené tým konkrétnym idečkom toho záznamu. OK, potom je tu direktíva ngShow. Tam v podstate ide hodnota true alebo false, či ten element má alebo nemá ukázať. Tu mám nastavené, že pokiaľ ten užívateľ má to mark na true, tak nebude ukazovať, aby ho mohol marknúť, a keď naopak, ten vykričník, keď nemá, tak zase ukáže tlačidlo unmark. Čiže zase ja manipulujem len s tými dátami, s tým JavaScriptom, s tým premennými, nerobím nič s domom, o to všetko sa stará Angular. OK, tu, jak môžete vidieť, je nejaký ten Angular expression, kde sa vypisuje ten plat aktuálneho užívateľa a je na ňom aplikovaný filter currency, čiže nejaká mena v
tom JSONe vidíme, že ono to je len nejaké číslo, je to nejaký string. Tu ale v tej tabuľke vidno, že má to pred sebou nejaký dolár, má to čiarku, tisícinu a na desatinu používa bodky, takisto na 2 desatiny miesta. To všetko spravil ten filter. Zobral ten integer a prekonvertoval ho takto. OK, ešte k tomu podfarbeniu. Nás zaujíma toto. Každý ten riadok, ktorý má to mark nastavené na true, tak je podfarbený, a ktorý nemá, ktorý má nastavené na false, tak nie je podfarbený. V Angular je na to zase nejaká direktíva, ng-class, predáva sa tomu objekt. Toto tu je názov klasy a toto tu je ten parameter, ktorý buď je alebo nie je false. Teda je to nejaký boolean a ak je true, tak ten Angular tomu tú klasu dá, ak je false, tak mi ju zoberie. Zase, ako náhle ja upravím ten záznam, tak ono to automaticky zmení. Zase to odznova vyhodnotí celé to expression. Nemusím robiť nejaké jQuery, vybrať všetky elementy a prejsť tam. OK. Ďalšie použitie filtrov v Angulari je na sortovanie tabuľky. A kliknem na to celery, tak to bude buď v poradí od najmenšieho po najväčšie, alebo od najmenšieho po najmenšie, čiže odpredu dozadu. Jak sa to robí? V tom ng repeat mám nejaké order by, to je nejaký filter. To prvé order za dvojbodkou je premenná, ktorá obsahuje názov toho parametru objektu, podľa ktorého sa to sortuje. Čiže to order môže byť nejaký string, ktorý obsahuje name, email alebo salary. A na konci je order reverse, to je nejaký boolean a ten hovorí o tom, či to má ísť od najmenšieho po najväčšie alebo najmenšieho po najmenšie. Tu v hlavičke tabuľky pri kliku na konkrétnej stĺpec, napríklad na name, zavolám v scope nejakú metódu, ktorá sa volá change order a predám jej parameter name. Poďme si, čo to robí. Toto. Čiže zavolá sa táto metóda. Nastaví to, ten posledný riadok nastaví podľa čoho to má sortovať. Hej, ten argument, čo tomu prišiel, nastaví do tej prvej a to prvou dvojbodkou v tom filtri, ten prvý argument, ktorý sa predáva tomu filtru. Čiže to bude name. A toto už len kontroluje, či je to lebo ak sa to zoradzuje podľa mena a zase kliknem na meno, tak sa to zoradí podľa mena, ale odzadu dopredu. Myslím, že to je také vysvetlenie. Dobre, tu na konci mám nejaké app.factory. Čo je app.factory? Čiže som pravil, že Angular je nejaké MVC, tak tie viewy, sme videli, to je nejaké HTML, hej? Nejaké čisté HTML, v ktorom je nejaký angularovský syntax. To je ten view. Ten controller, niekedy akože, to je v podstate tá scope, ktorá obsahuje metódy a ktoré mám definované aj nejaké premenné. A potom už ostáva len model. Model sú vlastne už tie konkrétne dáta a tie, dajme tomu v takejto aplikácii by boli načítavané niekde z backendu. Nejakého servera PHP-čkového, nodového alebo hocičo. Čiže na to sa používa, ten model je v Angular reprezentovaný nejakou factory alebo service, ono je tam na to viac typov, ktoré rozdiely sú v tom už len na to, na čo konkrétne to potrebujete. Tu je konkrétne použité factory, venovať sa tomu veľmi nebude. Čiže hneď ako som pravil, kontroler je funkcia, ktorá sa vykoná hneď ak je zavolaná, alebo ak je použitá direktíva ng-controller. Čiže ak nájde nejaký view, ktorý tu má napísané ng-controller rovná sa users controller, pozrie sa, či má nejaký kontroler, ktorý sa volá users controller, a ak áno, vykoná tú funkciu. Pomocou dependency injection to našlo nejakú premennú users factory a aplikuje na ne metódu getUsers a predáva aj nejaký callback. Tá factory je definovaná tu
A ono je to v podstate vráti jednoduchý objekt, ktorý má tú metódu getUsers. Tu v tomto riadku by prakticky v tej aplikácii bol nejaký call na ten backend, na nejaký ten server, kde by sa tie reálne záznamy užívateľov načítali. Tuto nemám spravené so serverom. Čiže prakticky ono len zavolá ten callback a predá tomu users, čiže je tu definované napevno. OK. Čo robí ten callback? Premenu scope, teda premenu users v aktuálnej scope nastaví na to, čo vráti ten callback, alebo čo príde ako argument do toho callbacku. Čiže pri nastavení tej premennej ten Angular vidí, že sa niečo zmenilo, čo je bindnuté v tom viewve, takže automaticky zobrazí XY riadkov tej tabuľky podľa toho, koľko prvkov obsahuje to pole users. Toto môže trvať, to getUsers, to je call na nejaký externý server alebo nejakú databázu, to môže trvať pár sekúnd, čiže môže sa vám stať, že sa vám stránka zobrazí a tá tabuľka príde až potom, 2-3 sekundy. OK, ešte niečo k routovaniu a budem končiť. OK, čiže som vravel, že je to nejaká framework na nejaké single page aplikácie, tak ako sa tam rieši routovanie. Každý ten, ak si načítate tú stránku, zobrazí sa index a v indexe sa načíta samozrejme tá Angularová lípka a nejaké to moje app.js. OK, config toho. Tá metóda config zbehne na po načítaní tej Angularovej lípky. Čiže čo robí toto? V podstate hovorí, pri akej adrese sa má spraviť čo? Klasické routovanie. Akurát tu je dobré si všimnúť, že pri, dajme tomu lomitku, sa načíta nejaký template, ktorý je views index. Pri two-way sa načíta nejaký two-way users. Tu sa nehovorí nič o kontroleri, alebo čo to má v podstate spracovať. Najprv sa načíta ten view. V Angulari môžete mať jeden kontroler pre XY view, pretože kontroler nevie nič o viewve. Samotný view až robí nejaký, v podstate on volá ten kontroler. Čiže ak mám nejaký kontroler, ktorý sa stará o užívateľa, tak môžem mať rôzne view, napríklad na jeho pridanie, na jeho editáciu, na jeho vymazanie, ale jeden kontroler, ktorý to rieši. Neviem, či vidíte v adrese, nevidíte, vám asi ani nejak nepribližím. Tie angularovské adresy sú v štýle lomitko, mriežka, lomitko, až za tým sa píše tá angularovská ruta. Čiže pri prekliku, ak sa tu v menu prekliknem na nejaký iný, to sú rozdielne viewy, tak sa mi automaticky zmení aj ten link, čiže ja môžem chodiť mocou šípek v prehľadači dopredu a späť, pretože sa zmenil ten link. Akurát, že mne sa tá stránka nenačítala znova. Pri tom kliku išla zase požiadavka na ten, kvázi na ten index HTML, tam sa načítal nejaký ten view, ten sa zobrazil, zmenila sa adresa, celá stránka sa ale nenačítala odnova. OK, v tom indexe sa to robí, sa používa direktíva ng-view, do ktorej sa potom aktuálny obsah toho konkrétneho viewu, ktorý požadujem, načíta. Tu môžete vidieť tie angularovské linky. Môže tam byť kvázi tá hashtag forma, nemusí tam byť kvázi tá hashtag forma. Ak ju nepoužijem, tak by to bolo len s lomitkom a každý call na backend, dajme tomu na lomeno users, by chcel nejaký súbor users alebo také niečo. Tam treba použiť, už treba upraviť ten server, nejaké htaccess alebo niečo, čo presmeruje každú jednu požiadavku na index HTML. OK, to je záver mojej prezentácie, dúfam, že sa vám trošku páčila aj s tým blackoutom. Ďakujem, že ste ma počúvali a to je všetko odo mňa. Ešte teda ďakujem Jarušovi za prednášku, verím tomu, že vás ten Angular zaujal. Je to skutočne veľmi silná technológia.
Každopádne ešte myslím, že ak niekto má nejaké otázky na teba, tak určite ich rád odpovieš. Keď nebudú príliš ťažké, takže keď niekoho niečo napadá, čo sa spýtať, tak sa pýtajte. Mňa hneď prvá otázka napadá. Spomínal si to dependency injection, takže možno nie je úplne každému je to jasné, čo to je, tak skús to aspoň pár vetami opísať, čo to dependency injection vlastne znamená, lebo ja keď som to počul prvýkrát, tak mi to znelo ako nejaký hackerský útok, že injection, hej, ja neviem čo, ale proste je to niečo iné. Takže moja prvá otázka je táto, keď ešte niekoho niečo napadne, pýtajte sa, keď nie, tak dáme potom nejakú prestávku na alko. OK, dependency injection, ja by som ten pravý, čo má o tom rozprávať. Poznám nejaký základný princíp. Čo to je? Ak som vravel, celá tá apka môže byť rozdelená do viacerých tých modulov, aby dajme tomuto factory, ktoré získava už tie dáta z databázy, je jeden modul, ktorý sa stará len o tú komunikáciu s databázou. To nepotrebujem na každej jednej podstránke, nepotrebujem, aby to bolo načítané vždy. Čože dependency injection hovorí o tom, že modul si určí do modulu vlastne zapíšem jeho dependencies, čiže nejaké jeho, jak je to prekladné? Závislosti. Nejaké jeho závislosti. To, čo on používa k tomu, aby on fungoval. Čiže, prepnem zase, aby to bolo vidno. OK, toto. Ja sem napíšem scope a users factory. Ja tam môžem napísať úplne hocičo. A Angular pomocou názvov tých premenných, napríklad PHP pomocou reflexie, v JavaScripte pomocou niečoho podobného, hádam, neviem, vloží tie konkrétne moduly do toho, tie požadované moduly do tohto konkrétneho modulu, aby on mohol fungovať. Robí to automaticky, nemusím ja vedieť, kde tie moduly žijú, kde sú uložené. Na to je v podstate používané to dependency injection. Tak som to odpovedal, to približne treba vedieť. Ja neviem, ja som... Okay, nejaké ja som chcel vedieť. Áno? Prednáška sa volá, že prečo vyskúšať Angular. A ja som sa spýtať, prečo práve Angular. Lebo to používame aj super. Prečo nie je dať Lebo s čím sa to dá ešte podobné? Alternatíva. Myslím, že alternatíva je niečo ako Backbone.js. Konkrétne detaily vám nepoviem, neviem. Neviem. Pracujem sa len s Angularom a dá sa mi to vážne cool technológia, v ktorej sa veľmi dobre pracuje. Ja osobne dosť nerad robím na frontende, radšej v tom PHPčku, v tej databáze. S Angularom to nie je až taká otráva, nie je to nejaké CSS, HTML, je to niečo, čo má logiku, niečo, čo má štruktúru, niečo, čo žije. Čiže určite sa to oplatí vyskúšať, či vás to chytí, či nie, to už je subjektívny názor. Ale určite to stojí za to. Niečo ďalšie? Nie, tak. Môžem sa opýtať na tie templaty.html, oni sú kde? To sú reálne adresy zo servera, ktoré sa stiahli, pripravili? Alebo ty si ich niekde nadefinoval staticky? O tomto sa bavíme? Áno, áno. Index.html, two-way, users.html. OK, tuto nie je vidno, ale počkaj, otvorím. Ani toto nie je vidno. Odkiaľ si to ten Angular načítal? OK, ani tuto nevidíte. Tak to mám prečiť. Povedz to, kľudne. OK, je nejaký prečinok. Toto je ten engine example, to čo je na tom localhoste. Tu je index.html. Prečinok views je tu. Ráta sa to od toho rootu, pokiaľ tam nemám spravené nejaké to, ak som vravel, ten htaccess na serveri, hej. Lebo ono to v podstate pošle požiadavku na ten root, lomeno views, lomeno index.html. Ak by som tam mal nejaký kontrol nad tým, tak to načítava niekam ináč. Ale defaultne sa to načítava od toho rootu. Čiže Angular automaticky ty si mal napríklad tam 3 HTML-ka, si ich všetky 3 stiahol, 3 requesty spravil, áno? Tak, na začiatku si stiahol tu sú definované tie rooty, čiže ak som prišiel len na lomitko, ten základný, hej, tak mi načítal ten views.html. Ak tam napíšem hocičo iné, tak to má napísané, že otherwise presunú na lomitko, hej, na ten root tej aplikácie. Potom už konkrétny ten
use/index. Sa to načíta iba vtedy, keď Tu ešte možno dobre povedať, že jak som vravel, pri načítaní toho viewgu, ak je tam tá direktíva ng controller, tak až ona volá ten controller a on potom zavolá nejaký ten ďalší modul na načítanie údajov z databázy. Tým pádom sa mi môže stať, že tu mám menu, hej, celá stránka funguje, len ten obsah sa načítava. Tá tabuľka užívateľov, čakám na tú odpoveď zo servera a tým pádom vidím bielú stránku. Môžem spraviť to, že sem do definovania tých routov napíšem niečo ako, neviem presne, jak sa to volá teraz, ale čo to má v podstate vykonať predtým, než zobrazí ten view. Môžem napísať, že najprv počkaj, až sa tí užívateľe vrátia z databázy, až potom ich zobraz, aby som v podstate tam nemal prázdnu tabuľku. Toľko k tomu. Ešte niečo? Áno? Daj nejaký príklad, ako to napojiť na backend, na tú databázu, alebo... Okay, ja som sa chcel tak niečo spýtať, že vlastne, či má Angular riešenie na ten Ajax vlastne, nie? To je pravda, že to som neukázal, okej. Či tam jQuery treba použiť, alebo má na to niečo svoje vlastne? Nie, jak som vravel, Ajax. Angular je full package solution, má na to svoju. Rovno vám to ukážem. Čiže rieši sa to v nejakej tej factory alebo v nejakém tom service. Niečo, čo komunikuje priamo s databázou. Potrebujem na to injectnúť nejakú dependency. Máte veľa obľúbeného dependency injection. Čiže sem hore napíšem HTTP, hej, to je modul, ktorý to rieši. A potom tu napíšem niečo ako hej. Čiže vykonať nejakú požiadavku na server, pri success, keď to vráti 200, keď to nevráti 404, 403, 400 niečo, tak to vykoná ten callback, hej. A ako parameter mu predá to, čo bolo vrátené do servera. Ja som tam mal callback v zatvorkách users, on robí to, že zoberie callback a response toho servera dá ako argument. Okay. Ešte niečo? Ešte ja by som spýtal teraz, že na aké typy aplikácií sa to dá použiť, alebo v čom si to ty použil konkrétne, alebo... To som chcel povedať. Na aké typy aplikácií? Ale by ste mali také, že one page, ne? Single page aplikácie. V podstate, ja osobne to používam na úplne všetko, aj tam, kde by sa to nemuselo používať, lebo je to, veľmi rád to používam. Veľmi šikovná vec je to, čo Matej ukázal, volá sa to Ionic Framework. Je v podstate framework ešte nad týmto, nad Angularom. To je nejaký framework v Java a Objective-C, myslím, že v tom sa píše iOS. V podstate to robí to, že doberie celú tú angularovskú apku, dá okolo toho nejaký Java wrapper pre Android, ten Objective-C alebo Swift, alebo neviem, tam sa nevyznám, wrapper a v podstate mi vytvorí súbor pre Android.apg a je to spustiteľná aplikácia. Funguje to tak, že každý ten mobil má nejaký prehliadač, tie nové Androidy majú Chrome, čiže zoberie to v podstate to vykresľovacie jadro Chromu, tomu hodí tú angularovskú apku a ona sa to potom správa ako natívna aplikácia. Tak na pohľad nie spoznať, v čom je rozdiel. Skúšali sme to, jednak to robíme aj s Maťom, a jednak som to skúšal aj na svojich veciach a ani pri zapínaní, ani pri nejakej reakcii som nevidel rozdiel voči natívnej appke. Čiže možno pre nejaké zložitejšej, ale ináč nejaké performance issues to nemá. Je to použiť na nejakej webovej stránke. No, neviem, osobne nevidím nejaký konkrétny typ, kde sa to musí používať a kde sa to nesmie používať. Dá sa to použiť skoro všade. Všade, kde to chcete mať napísané takouto technológiou, alebo kde požadujete, aby to malo takýto efekt. Poznáš nejaký príklad nejakej známej webovej služby, alebo niečo také, čo používa Angular? Nejaký
príklad. Kto ho používa? Napríklad vo vlastných službách, napríklad Analytics, či má Angular, alebo niečo také. To neviem konkrétne v ktorých, ale viem, že to používa Google. A je to, prečo to používam ja aj. Takto konkrétne neviem povedať. Nepoznám ani nejakú famous službu, ktorá ho používa. Ale určite ich bude dosť. Na tej angularovskej stránke sa tam dá nájsť dosť príkladov. Gmail funguje na niečom podobnom ako je Angular. Nejaké ich vlastné veci. Zvlášť ako sa to pozerať. Tak. Admin napríklad, tam vlastne e-shop, nemá sa sporu na Node.js, SEO tam sa nedá spraviť. No, dá sa spraviť cez nejaký plugin, hej. Je to tam ťažšie so SEO, to je pravda, ale dá sa to spraviť. Aby to pri kole na tom linku, aby to vyrenderoval celý view a celý ho vrátilo. Lebo takto ten crawler vidí len ten index HTML. Takže väčšinou nemajú JavaScript vypolované. Ak by som mal Angular používal len na nejaké aplikácie, našou stránku, No to je určené. To už chodí. Mňa zaujímalo, že či si náhodou nečítal, sa to volá, že Offline Manifest a tam sa práve rozpráva skôr o tom, že ak by local storage a tieto veci mali nahradiť Angular. Že čo si o tom myslíš? Alebo neviem, či si sa s tým stretol, alebo si to videl. Nie som si istý, čo je tým myslené, že mali nahradiť Angular, keďže local storage je v podstate pamäť a toto je... No veď nie, ale oni by... Nespomínam si presne, ako to bolo, ale viem, že akože nejaká taká technológia, že proste čo by mala nahradiť vlastne celé to two-way data binding za tieto veci. Takže či si o tom nepočul, ja? Okay. Absolutne, môžem poslať link potom. Poviem prezentáciu na ďalší verziu. Dobre, má ešte niekto nejaké otázky? Ešte. Neviem. Mňa sa väčšinou ja beriem proti backendu, čiže tak veľmi to nesledujem. Neviem vážne, čo bude v dvojke. Dobre, tak teda, keď nemáme ďalšie otázky, ďakujem Jaruše, takže jeden mikrofón práve za to všetko Takže ďakujem Jarušovi, myslím, že tá prednáška bola fakt zaujímavá. Hlavne načrtol tie hlavné výhody toho Angularu na frontende. Ja by som ešte doplnil, vlastne sme sa bavili aj s Peťom o nejakých veciach, čo vlastne sme chceli doplniť tie výhody Angularu, čo tu sa kto si pýtal, že prečo teda ten Angular. Ja osobne teda tam vidím dve veľké výhody. Prvá je tá, že sa dosť rapidne odľahčí ten backend. Keď mám na backende spracovať aj neviem, napríklad 1 000 000 požiadaviek na vygenerovanie nejakého HTML výstupu, PHP-čku, v Pythone, v Node.js, hocičom, tak to zaberá určitý procesorový čas, určitú rámku a tak ďalej. S tým, že vlastne ja všetku túto zodpovednosť prenechávam na browser používateľa, ktorý má už v momentálnej dobe dostatočný výkon na to, aby všetky tieto veci spracoval. A druhá výhoda, ktorá s tým vlastne súvisí, je tá, že mne tým pádom na backende stačí univerzálne API. Takže ja len posielam vlastne z toho frontendu požiadavky na server, ktoré sú čisto nejaké restové API, čo je asi najjednoduchšie. To API môžeme mať spravené fakt v čomkoľvek, ako Jeruš hovoril. Takže už vlastne Jeruš spomenul všetky tie výhody, len to nejako nezaobalil. Takže tá výhoda veľká je v tom, že stačí mať jeden backend, ktorý mi slúži či pre mobilnú aplikáciu, či pre webovú aplikáciu, či pre... neviem čo ešte, môžeme... takže vlastne tu ako tiež ty spomínal, je to vhodné zrejme na tie administračné rozhrania a hlavne aplikácie. Takže na tie prezentačné weby to asi až tak úplne nie, ale zase za tým hashtagom, čo sa bol o tom SEO, tam už aj Google má nejaký taký hack, ktorý to už vie načítavať, ale nefunguje to 100%. My sme to skúšali kedysi, takže... A ešte tu na Peťo chcel doplniť nejaké ďalšie výhody, takže ešte odovzdám mikrofón jemu. Díky. Takže jedna tá výhoda je práve to jedno API pre všetky možné aplikácie, druhý, ale ďalšie je aj to, že vlastne sa len Angularom
sa správa ako taký svet, ktorý proste funguje a keď sa niečo v ňom zmení, hneď sa zmení všetko, reaguje na všetko. Hej. To znamená, že tak ako tu bolo ukázané, že ak sa zmení nejaká premena, automaticky sa celý výstup pomení podľa tejto premenej. Hej. Ak sa náhle sa zmenia dáta, všetko sa zmení a všetko reaguje i hneď bez toho, aby niekto musel napísať nejaký kód alebo niečo. Tým pádom je to dosť jednoduché a fakt stačí len pracovať s tými dátami a ak je appka dobre napísaná, tak ona proste funguje sama a netreba tam robiť žiadne manipulácie s ničím. Čiže to je asi najväčšia výhoda, lebo všetky väčšinou ostatné frameworky a tak všetko treba písať. Ak príde nejaký výstup, čo potom a neviem čo, tam to vôbec sa nerieši sa to, čo napíše, všetko sa automaticky robí. To je taká asi dosť veľká výhoda toho Angularu. To je to on tež. Díky, ešte Marek nám kýve. Ja by som možno tiež chcel doplniť. Doplniť. Toto je Marek a doplní. Neviem, mne len napadlo teda z toho takého hľadiska skôr ako, že som grafik a oni teda vlastne všetci povedali výhody a možno pre niekoho by bolo práve zaujímavé to, že ako sa naučiť ten Angular alebo ako k tomu nejak prísť, tak ja možno nejakú svoju cestu, aj keď, nie že by som bol nejaký expert, len také základy, tak vlastne ja som k tomu došiel, keby som vám mal odporučiť nejaké dobré resource, nejaké dobré zdroje, tak som k tomu došiel vlastne aj na Angular stránke nejaká code school alebo niečo také. Tam je na to veľmi dobrý kurz a potom tuším, že ešte na nejakom jednom webe, to by som vám možno poslal link, neviem, koho by to zaujímalo, ale plus ešte možno na torrent tam možno nájdete nejaké tiež zaujímavé veci, Studs Plus, tam je veľmi dobrý tutoriál, na ktorom napríklad ja som postavil, je tam nejaký videotutoriál, kde si vlastne vystavate appku úplne od nuly až po niečo, ale akože treba tam mať nejaké tie základné znalosti. A je tam presne aj to, čo vy ste sa pýtali, že ako to napojiť na backend a na tieto veci, na nejaké Node.js a tieto srandy. Čiže akože sú zaujímavé resursy, treba trošku pohľadať. Tak možno také tipy. Díky aj Markovi za komentár, aj Peťovi, aj mne. Ale hlavne teda vďaka Jergušovi, že si dal záležať na tej prezentácii, proste pripravil to celé. Takže díky, poprosím ešte jeden krátky, ale výstižný potom. Takže díky pekne ešte raz. Momentálne si dáme chvíľku pauzu, ešte sme neskončili nejaké zoznamovanie, ešte tam, že vy si skončili, nejakých nových ľudí. Keď veľmi chcete sa predstaviť, tak vás predstavím. Tak počkajte. Však nech dojdu mikrofón. Alebo dobre, že nebudeme chodiť mikrofón, tak sa oznáme normálne tak pri prihlási. Dobre, takže teraz dáme takú pauzu nejakých, ja neviem, 10-15 minút. Môžete si objednať, teda hovorím to na alko hlavne, to teda už má na to vek, tak môže aj alko. Potom vystúpi teda Marek, druhý Marek, s prednáškou, s prezentáciou svojho projektu. Bude pre neho určite veľmi cenná spätná väzba od vás, lebo už máte skúsenosti vo webových technológiách a v online biznise. Takže dávame chvíľku prestávku a za 10-15 minút sa znova ozvem. Ešte by som rád poprosil všetkých, po skončení prezentácie neodchádzajte hneď, lebo minulý sme mali asi 50 ľudí a po skončení nám hneď všetci utekli. Takže ešte ostaňte kľudne na jedno pivko, aby sme sa oznámili, porozprávali, kto čo robí, ako robí. Lebo tento event je aj o tom, aby sme sa vlastne spoznali tá komunita východného Slovenska. Takže vyhlasujem oficiálnu prestávku od teraz. Toto by som mohol, že to som ja z teba nahrával, ja som debil.